Nazdar, pokiaľ máš Volvo z nejakého novšieho ročníka a nefunguje ti v aute akýkoľvek zvuk, ako mne, napríklad ani smerovky nevydávajú zvuk, ani výstražné smerovky nevydávajú zvuk, nič nevydáva zvuk, rádio vraj hraje, ale nefunguje, tak potrebuješ rebootovať celý tento Android, ktorý je v strede, a to robíš tak, že podržíš ten home button, čo je dole, a stále držíš, aj keď ti píše, že je čas na aktívne čistenie, či čo. No, tak proste držíš, až kým sa ti tam neukážu písmenka, stále držíš, až všetko sa vyplo, až kým sa ti neukážu písmenka Volvo. Teraz to môžeš pustiť. Nech sa to znovu zapne. A znova by ti zvuk mal ísť. Toto je napríklad koniec roku 2024, auto z oktobra 2024. No pozri sa, už to máme späť. Už máme aj mapu, tak skúsime. Áno. Výborne, audio. Výborne. Tak, taký malý hack na nových Volvách. Stáva sa to niekedy, takže už viete, čo robiť. Viete to robiť doma, netreba nikde ísť. Čauko.